Plné pohybu a krásne živelné, to je minibasketbal a Popradská žiacka liga. Dodajme, že tieto s elánom hrajúce deti sú maximálne štvrtáci a to je dôležité. Pod Tatrami totiž začíname so športom na školách čo najskôr. Je to zámer a súčasť koncepcie. Tento šport dokazuje to, že sa nám darí venovať sa čoraz viac nižším vekovým kategóriám a sme veľmi radi, že aj učitelia z druhého stupňa a učiteľky z prvého stupňa teraz odovzdávajú svoje skúsenosti týmto deťom. To je v meste Poprad naša myšlienka, ktorú budeme ďalej a ďalej rozvíjať. Telocvikári to vzali do vlastných rúk a piplajú tieto ratolesti už na krúžkoch. Vedia, že tam to musí začať. Tak je to na Jarnej, Tajovského a ďalších školách. Aby vlastne deti sme pritiahli ku akémukoľvek športu, čiže od najmladších kategórií prechádzajú minibasketbalom, futbalom, vybijanou rôznymi pohybovými hrami. Učitelia telesnej výchovy učia telesnú na prvom stupni. Vlastne vedú týchto žiakov k láske k športu a vidia nové talenty a usmerňujú ich správnym smerom, aby mali radosť toho športu. A už aj mesto Poprad sa špecializuje priamo na to, že detičky by mali začať športovať už v najútlejšom veku. Aj naša BAMKA spolupracuje spolu s našou školou a robia všelijaké akadémie, ktoré vlastne prispievajú k tým malým deťom, aby začali pracovať s tou loptou. V zastupiteľstve táto koncepcia má jednoznačnú podporu. Veľa radosti tento prístup robí aj našej basketbalovej akadémii, kde prácu s malými deťmi rozvíjajú do ďalších podôb. Aj v BAMPE sme otvorili prípravku pre deti už od prvého ročníka, kde sa ich snažíme nejakou zabavnou formou priviesť k tomu športovaniu. Vzniká taká predprípravka, všeobecná pohybová príprava. Žiacka liga v minibasketbale skončí až na jar. Teraz bola hostiteľom Jarná ulica. Svojich povinností sa zhostila na výbornú, hoci vo finále kola zdolala zmiešané družstvo z Komenského iba o bod. Tretia skončila Tajovského ulica. Tento spôsob, ako získavať deti pre šport a samozrejme aj pre basketbal, môžeme pokojne nazvať popradským. Je to naše špecifikum a vieme, že je to správna cesta. A začína aj pod týmito malými deravými košmi.